ľudia teraz tak je tá nové kartičky typ Sport Liga a ja si teraz idem objednať na Veselého draka niečo. Potom aj vyjde video, že vlastne ako to otvára, pretože v Kauflande to už nemajú 2 týždne, tak si to poďme objednať. Tak študujeme, že hokejové typ pod Extraliga, už sa to volá typ Sport Liga. Hodíme si tam, nemám štartovací balíček, ten dáme do košíka. Tak potom by som si tam mohol hodiť, asi dal by som, že 2 kusy týchto prémium, aby sme zistili, že vlastne čo obsahujú tieto prémium balíčky. Hodíme si tam 4 kusy týchto normálnych balíčkov a hodíme si tam toto, dajme si tam jeden exclusive box a vlastne, aká je tam šanca? Máme tam isté, že tam padne ten jersey, hej? Ale toto by sme si otvorili a potom niekedy inokedy, takže aj tak si dáme do košíka. A vyjde to na 119 eur aj 20 centov, mne to vôbec nevadí, dáme pokračovať. A toto to už asi nepotrebujete vedieť, to sú už moje záležitosti. Takže, ak sa toto video páčilo, zanechajte tu odber like a už čoskoro video, ak to rozbalíme. Čaute.